Takže vítam vás pri dnešnom videi a vlastne budem hrať Skyblock 1.1. A zároveň tento diel je ako keby aj taká informačka, že či by niekto nemal so mňou hrať, či by niekto nemal záujem so mňou hrať Skyblock, pretože takto na single je to fakt nuda. Takto, kto má skúsenosti s natáčaním a takto, kto vie vytvoriť multiplayer. Ak až áno, tak mi napíšte do komentov alebo na e-mail. Takže, čo tu máme? Pavučinu, lávu, ľad, bone, sugarcase, mushroom, pumpkin seeds, mushroom, melon a kaktus. Takže z pavučiny si hneď urobíme vlnu. Tak. A hneď si urobíme cobblestone generátor a hneď splníme jednu úlohu. Takže počkajte, aby ste aj dačo počuli. No, takto. Takto to je lepšie. Lebo ja fakt viem vytvárať multiplayer, len na to nemám jednu potrebnú zložku a neviem nikde zohnať, takže to je ten problém. Takže niekto prosím vás, čo vie vytvárať multiplayer. Hlavne ten multiplayer, tie skúsenosti s natočením sú taká vedľajšia vec, ale aj to je dosť potrebné. Pretože, no, proste, aj to je potrebné. Takže to bola informačná časť a teraz už ideme hrať. A nečudujte sa, keď bude ďalší diel, že napríklad sa dačo zmení na ostrovčeku. Bo nebudem ukazovať, ako ťažím všetok ten cobblestone. Hádam. Bo to by bolo troška priblblé. A mne sa to osobne tiež nechce vám ukazovať. Takto to bude jednoduchšie. Hop, piesok. Nebol sand. 9 si dáme sem, ale 3 si zober. Nie, 2. Jej. Tá hudba sa mi obzvlášť nepáči. Tu stíšime. Tá stačí aj na 10. Nie 99. Jej. A to je jedno. Tak. Asi pred 15 minútami. Som prišiel zo školy. Takže som úplne vyšťavený. Vôbec sa mi to video nechce točiť. Lenže je to moje prvé video. Takže ho natočím. Kebyže si chcete zahrať túto mapku, dám ju do popisku videa. Aj program, v ktorom upravujem videa. A aj do popisku videa dám aj ten program, v ktorom natáčam videa. Kebyže chcete náhodou natáčať. Tak, super, spadlo mi drievko, ale to nevadí. Dúfam teda, ak mi vystačí na všetko, čo potrebujem. Hop, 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 hop. Už vidím, že vystačí. Hop, hop, všetko dobre, budeme mať hneď aj postielku a vyspíme sa, pretože sa nechcem spawnovať pol hodinu mimo ostrovu, ako vždycky. A stále padať, to naozaj neznášam, pardon.
Tak, kromp. Tak. Nie. Nie, caps lock. Tak, čo som tu chcel? To som nechcel dávať preč, už fakt som teraz domýlený, umýlený, pomýlený, neviem čo som vlastne ani. Super, takže máme posteľ. Hneď ako to bude možné, sa vyspíme. A teraz si spravím kamenný krompáč, lebo fakt sa mi to nechce ťažiť s dreveným pikom. Ale radšej to budem ťažiť s cobblestone pikom, než wood pikom. Než dreveným pikom. Takže máme tu cobblestony. Slnko nám praží. Zastujeme rolatu. Tak. Ježiši, zlakol som sa už, že padám. Neznášam. Aj vy ma... Niekedy každý večer mám pocit, že ty kokso padám. Že padám a padám. Nechápem prečo. Ani kvôli čomu. Ale je to blbý pocit. Prvý blbý. Oh, shit. Čo to je také rýchle? Asi by som to mal úplne citlivosť, ale citlivosť mám dobrú. Nie tu. Tak. A tam nám diod vystačí na farmičky. Neviem, to je jedno. Najhoršom nesplním trocha úloh, svet sa nezrúti. Ale nechápem, ako mám na skyboku 1 jednotke zrovna všetok veľa piesku, tu sú 3 piesočky. Mám ako ty kokso, poradte mi. Piesok sa dá vyrobiť alebo čočiť, ja nechápem. Takže naťažíme si 20 cobblestonov, aby ste sa nemuseli pozerať, ako len ťažím cobblestone. A bude vám hneď program, cez ktorý natečem, spomeniem asi aj hneď tu. Neviem, až nezabudnem, ale teraz ho fakt nejdem spomínať. Toto video vlastne bude len o tom, ako si troška rozšírim ostrov a doničím tento strom. A upozrime sa, že mi spadne aj sapling dáky. Dúfam, že sa mi nestane to, čo v Skywalker 2 jednotke. Konečne som si spravil posteľ a buchne mi tam creeper. A posteľ je v čudu. Dobre, takže máme vyše 20 cobblestone dokonca, až 21. To je zázrak. Zázrakovina. Neznášam toto, lebo sa poznám. Skoro vždycky spadnem, ja sa poznám. Dobre, zatiaľ sme nespadli. Poďte mi prosím vás nejakú stránku na stiahnutie Minecraftu, lebo tento, čo mám, je aj o ničom. Ja som si stiahol cez Uložto 1.4.5 a ono sa mi to zmenilo na 1.5 a teraz mám 1.5 jednotku. Neviem síce ako, ale mám ju. Prosím vás, poradte mi dáku stránku než Uložto, lebo ja fakt sa v týchto stránkach až tak nevyznám. Super, nenaťažíme si bez tu ešte trošku cobblestone, lebo istota, ale už sa stmieva.
Super, nie. Nehrám na easy, takže to až také ľahké nebude. Sice teraz mi sa tu nemajú kde spawnovať monštra. A tiež máš ešte takých 10 kabostovníkov. To bude stačiť, že? No neviem. A ináč, keby niečo, kebyže niekto pozeráva Minecraft do Ostravských a vie, ktorí to sú, tak aj mne sa potom páčia. Len to je taká informácia, aby ste vedeli, že ja mám rád Ostravských. Preto, ak by ste náhodou Honza a Milan toto video pozerali, Skybookové, tak toto. Tak. Chcem vedieť, ako sa dá toto vám poslať mapka, lebo to fakt neviem. Mám pre vás super mapku. Hlavne pre teba, Milan. Samé skákačky, samé rebliky. Alebo či by som s vami mohol ísť do Astral City. Ja by som vám poslal video, kľudne, s mojím zvukom. S kvalitou môjho zvuku. Lebo ja vám dosť fandím. Keď som vás začal pozerať až iba tento rok. Ale strašne sa mi páčite. Lebo nie ako niektoré videá, že je to kratučké, tie skákačky. A je to pritom väčšia zábava, ako keby takto spravil. Ako keby takto tú skákačku rýchlo prešiel za 5 minút. Viete? Takže podľa mňa ste zábavnejší než ostatní, lebo niekto to prejde strašne rýchlo tú skákačku a to je potom úplne na nič. Takže a prosím vás, nezabudnite to s tým multiplayerom. To, čo bolo na začiatku, tá informačka. A máme už sapling. Skúšobné video, úplne prvúčičké video, čo som točil cez ten program a môžem ho teraz spomenúť cez Hypercam 3. Tak, točím video aj teraz. Tak, úplne ty kokso. Že wow. Že sa mi toto pokazilo tým, že mi nespadol ani jeden sapling. Mal som už ostrov veľký, ako neviem čo, ale sapling ani jeden. A poď ešte jeden, kamoško. No, zatiaľ si naťažíme troška cobblestone a šijeme troška ostrov. Viem, že som vám vedel, že to nebudem veľmi ukazovať, ale hádam sa pritom neunudíte k smrti. A videa upravujem vo Windows Movie Maker. Čo som vám neviem prečo povedal, ale to je jedno. A Honza, Milan, ak ma budete pozerať, tak ja tu ten dom spravím, ktorý by som chcel postaviť zo Astral City. Takže potom, kebyže ma tam dáte, tak ja by som ho postavil z inakšieho materiálu, nie z cobblestone, ale vám ho to ukážem z cobblestone a z dreva.
Ja by som ho postavil úplne z inakšieho materiálu, ale to vám teraz neprezradím. To bude tajomstvom. A hral som Adal. Len tak pre zaujímavosť. Netuším koľko natáčam, ale asi krátko. No dobre, takže týmto sa už nejdeme kašľať. Kde si dáme postielku? To fakt netuším. Asi sem. Aby nevypadli ani nič. Viem, že som vám vravel, že toho cobblestone budem ťažiť veľa, ale ešte si naťažím zo 21. Ale aj Gamer pozerávam. Páčil sa mi jeho Skyblock, ako ho hral. Všetci takíto veľkí sa mi páčia, čo dobre hrajú. Aj teraz neviem, ako sa volajú, čo som začínal pozerať ich. Ich som ako prvých pozeral. Neviem už síce ako sa volajú, ale to je už jedno. Ešte si 3 cobblestony na náhradný kompač naťažím 1, 2, to je už jedno, že 4, to je mi tak ukradnuté, tak mi nemôj jeden raz. Skoro som si odhodil drevo do lávy, kebyže sa nesledujem a pustím to. Teda nie, že nepustím, ale pustím. Alebo ja to miniem všetko, ja to kašlem. Tak, nech mám aj lopatku, kebyže začne snežiť. Čo dúfam, že nezačne, lebo mi to potom parádne laguje. Neviem prečo. Keď normálne hrám a sneží, tak mi to ale vôbec nelaguje. A takto, keď natáčam, tak mi to úplne laguje. Určite to bude mať s tým, že počítač veľmi tak ešte dobre nezvládla. Bo som začiatočník. No a počítač už tiež nemám najlepší. To je druhá vec. Takže asi sa s vami ideme rozlúčiť. No, idem sa s vami rozlúčiť. Takto. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak like a odber.